Čo máme dneska video. Ďalší video z štipových čipsov a teraz tu máme štipové pringosky. A teraz ich ideme otvoriť, trochu som si to natrhol. OK. To je červené ako chorál. To je strašne červené. Na tom je taký prášok. Oh my god. OK. Toto keby som si chytil teraz oči, tak som totálne... To štipe. To štipe dosť. To fakt dosť štipe. Počkajte, ľudia. Taký aj tu na boku taký prášok. Teraz to skúsim s tým práškom. No sa nepáli ako. Už to prichádza. Keby niečo máte tu kód, tak si ho naskenujte. Nejaký kód na tie čipsy. Takže... kód na tie čipsy, tak ešte tak si ho naskenujete potom. Môžeme to ešte dať. Pali to. Keď ľúbite palivé, tak určite odporúčam vám to. Keď ľúbite palivé, keď neľúbite, tak si to nedávajte, mne to je jedno. Ale ako, je to štiplavé, ale mne to celkom chutí. Takže dajte like a odber a čus. Žudia.